Prajem príjemný dobrý večer, sledujete analýzy a trendy. Čínsky juan sa stal 5. členom v skupine svetových rezervných mien. Medzinárodný menový fond o tom rozhodol ešte v lani v novembri, no rozhodnutie nadobudlo účinnosť až teraz. Tento krok by mohol podporiť čínsku ekonomiku zvýšením aktivity na jej finančnom trhu. Čo to teraz znamená, že čínsky juan sa dostal medzi 5 rezervných svetových mien? O tom nám dnes povie viac Pavol Drahocký, riaditeľ Saxo Bank pre Českú republiku a Slovensko. Pán Drahocký, prajem príjemný dobrý večer, vítajte u nás. A slovo takisto dostane Vladimír Baláš, prognostik Slovenskej akadémie vied, ktorého takisto vítam na štúdiu. Dobrý večer, prajem. Pekný večer, prajem. Pán Drahocký, prvá otázka pre vás. Od začiatku októbra máme už 5 rezervných svetových mien. Ktoré to okrem juanu sú a čím sa vlastne vyznačujú? Tak nejprve k tomu té zkratce SDR. SDR jsou měny se zvláštním právem čerpání. Používá Mezinárodní měnový fond pro půjčky v nadnárodním měřítku. Nejsou to určené měny, nebo to SDR samo o sobě není určené k placení nebo k mezinárodnímu platebnímu styku, ale vyjadřují se v něm třeba mezinárodní půjčky a závazky státu. Co se týče toho koše, vlastně, do kterého teď byl přidán juan, tak největším podílníkem je v tom americký dolar, který má něco málo přes 40% podíl. Druhým největším podílníkem je stále ještě euro s 30% nebo něco málo přes 30%. Potom je právě čínský juan s 11% a britská libra a japonský jen z méně než 10%. Prečo práve týchto 5 mien je v tomto koši? Tak je to dáno likviditou těch měn, obchodovatelností v globálním měřítku a ve své podstatě je to i vyjádření jakési váhy těch ekonomik v celosvětovém obchodě. Pán Baláš, môžete doplniť? No ja naozaj iba doplním a možno vysvetlím pre poslucháčov, ktorí sa tak necítia sebaisto v tej svetovej ekonomike. Rezervná mena je jednoducho podané taká mena, ktorú vám vezmú všade. Keď pôjdete na dovolenku do Mexika alebo do Južnej Afriky a vytiahnete $100, tak vám ju skoro určite vezmú. Keby ste vytiahli 100 kún alebo 100 lej, mali by ste možno väčšie problémy. A je to naozaj tak, že keď dve krajiny medzi sebou obchodujú, tak väčšinou neobchodujú medzi sebou v takých tých lokálnych menách, pretože tie majú nejakú obmedzenú likviditu, ale obchodujú v iných menách, ktoré sú vážené, rešpektované a všade vo svete ich vezmú. A ako povedal pán Drahocký, tých mien naozaj nie je tak veľa, v podstate tých mien je 5 až 6 a väčšina z nich je naozaj v tom koši Medzinárodného menového fondu. A kto vlastne rozhoduje o tom, ktorá mena sa dostane medzi tie najdôležitejšie? No, Medzinárodný menový fond funguje laicky povedané ako akciová spoločnosť. Je tam 189 krajín, ktoré tam majú svoje vklady a primerane veľkosti tých vkladov majú aj tzv. Zvláštne práva čerpania, čiže to je nejaký taký ako keby podiel na tom celkovom kapitále. A na základe z týchto svojich podielov potom môžu rozhodovať o aktivitách Medzinárodného menového fondu. Čiže tam sa naozaj musí zísť výbor takých tých najsilnejších krajín, ktoré majú najviac podielov a ktoré majú teda aj nejaké najväčšie rozhodovacie právo v rámci toho menového fondu. A tie sa môžu dohodnúť, že áno, vzhľadom na nejakú zmenenú svetovú realitu v medzinárodnom obchode a medzinárodnej ekonomike, áno, tieto pomery sa musia zmeniť. Môžeme napríklad dodať, že keď sa založil Medzinárodný menový fond, tak celý ten menový kôš pozostával z jednej jedinej meny a to bol americký dolár. Až to, že vlastne potom začali v 70. a 80. rokoch prudko rásť európska ekonomika, Japonsko, až vtedy sa vlastne postupne začali pridávať aj tie iné meny, ako to bol francúzsky frank, nemecká marka a potom japonský jen. Pán Drahocký, čo to teraz vlastne znamená, keď sa medzi tie spomínané 4 meny pridal teraz čínsky juan? Čo to znamená z pohľadu fungovania globálnej ekonomiky? Tak já bych to rozdělil na dva pohledy. Ten jeden pohled je, řekněme, je to nějaké politické uznání vlivu nejen politického, ale i ekonomického Číny a rostoucí tendence čínské ekonomiky. A pravděpodobně, protože se chystají právě již na příští rok obchody, právě třeba poprvé obchodování ropy v čínském juanu, což vlastně prolomí několik desítek let běžící hegemonii amerického dolaru, tak vlastně to skutečně obchodníkům to přidává možnost diverzifikovat. To znamená, pokud nechcete být exponován pouze vůči americkému dolaru, a to byl právě ten důvod, proč Mezinárodní měnový fond naředil vlastně váhu dolaru, aby více diverzifikoval riziko jednotlivé ekonomiky, jednotlivé měny, jednotlivých úrokových sazeb v té dané konkrétní ekonomice, tak proto je to využíváno jako koš. Tak vlastně firmy, které nechtějí být až tak závislé na dolarové ekonomice, ale budou třeba v rámci asijského světa obchodovat, tak budou obchodovat komodity
pravděpodobně do budoucna právě v juanech. Pán Drahocký, vy ste teraz vlastne naznačili, že ten čínsky juan môže pri obchodovaní s ropou odsunúť dolár trošku, dá sa povedať, aj na vedľajšiu koľaj alebo trošku bokom, ale ja som si všimol aj to, že juan tým svojim prístupom do tohto koša svetových rezervných mien vytesnil euro, teda že spoločná európska mena prišla o podiel v tomto koši. Určitě je to pravda. Každá z těch měn odevzdala něco, nicméně dolar odevzdal několik setin procenta, kdežto euro odevzdalo více jak 7% podíl ve prospěch vlastně těch 11% juanu. To znamená, skutečně Evropa nebo eurozóna se svojí měnou odevzdala největší část svého kvazi vlivu. A čo to pre nás znamená? Pre tých, ktorí platíme s eurom. Fyzický dopad pro nás jako koncové spotřebitele bude zatím marginální. Já si myslím, že ta úloha juanu a čínské ekonomiky v globálním měřítku bude naopak ještě růst a ta jeho váha se v čase bude zvyšovat na úkor dalších měn. Teď to vzala na sebe z velké části Evropa, ale myslím si, že to bude v globálním měřítku, že to není jenom vůči Evropě. A Balaš? Ináč takým tým najväčším lúzrom je Japonsko, ktoré kedysi malo podiely 13-14% a dnes má podstatne menej. Čiže vidíme tam, že v tej svetovej ekonomike dochádza takým štruktúrálnym presunom. Japonsko, ktoré bola kedysi ekonomická hviezda a ako sme sa kedysi báli, teda, že Japonsko postupne vykúpi Ameriku, Európy, tak nakoniec vidíme, že tá jeho ekonomika 25 rokov de facto stagnuje. Sú to bezstrátené 10 ročia. Čiže v tom relatívnom vyjadrení váha toho Japonska na svetovej ekonomike klesá. A teda je prirodzené, že stráca aj tú svoju pozíciu v Medzinárodnom menovom fonde. To, že ten juan bude mať teraz nejakú pozíciu v Medzinárodnom menovom fonde, to je naozaj hlavne politické rozhodnutie. Pretože ten Medzinárodný fond v konečnom dôsledku je aj politická organizácia a vy, keď tam máte väčšie hlasovacie práva, tak môžete potom ovplyvňovať aj svetovú ekonomickú politiku viac ako doteraz. A nie je to akási predzvesť toho, že čínska ekonomika bude čoraz významnejšia v nasledujúcich 10, možno 15 rokoch? Určite bude. Už teraz tá čínska ekonomika je druhá najväčšia ekonomika sveta a keď si pozrieme príspevok čínskej ekonomiky ku globálnemu rastu, tak v podstate tú tretinu celého rastu zabezpečuje Čína. Pretože aj keď Čína už nerastie tak rýchlo ako kedysi, ešte stále medziročne rastie 6%, čo je pre Ameriku alebo Európu fantastické číslo. A vydrží to? Samozrejme sa môžeme opýtať, v akom časovom horizonte. Žiaden strom nerastie do neba. Je celkom prirodzené, že tá ekonomika rastie najrýchlejšie, keď je veľmi mladá a nerozvinutá. Pretože aj keď zasadíte nejaký malý stromček, tak on najprv veľmi rýchlo rastie, ale už taký veľký košatý dub rastie veľmi pomaly. To je napríklad prípad japonskej alebo už v súčasnosti európskej ekonomiky. Ale myslím si, že vzhľadom na tie štruktúrálne zdroje rastu, ktoré sú v Číne prítomné, ten rast môže byť veľmi vysoký ešte nasledujúcich 10, možno 15 rokov. A potom sa to už zmierni teda. Potom je veľmi pravdepodobné, že bude Čínu čakať taký osud, aký má v súčasnosti Japonsko, že v dôsledku nejakého veľmi prudkého starnutia populácie sa vyčerpajú tie zdroje rastu. Čiže najmä ten zdroj, ktorý je založený na prevode niekoľko 100 miliónov roľníkov do priemyslu. A potom už tá ekonomika bude musieť rásť len z inovácií, čo už je potom podstatne pomalšie tempo rastu ako dnes. Čiže potom aj váha toho juanu, povedzme, za 20 rokov môže byť úplne iná, ako je v súčasnosti v tom koši svetových rezervných mien. No, tam si zase musíme povedať, že voči čomu bude tá váha menšia, pretože ten pomalší rast už potom nebude typický len pre Čínu, ale takisto bude, už teraz je typické aj pre Európu a časom bude aj pre Spojené štáty. V podstate jediný región sveta, ktorý teoreticky môže prudko rásť, je Afrika. Viete, Afrika bude o 30-40 rokov mať možno polovicu celkovej globálnej populácie. Čiže z toho ekonomického hľadiska nejaká perspektíva je tam. Otázka je, že či sa podarí ten kontinent politicky nastabilizovať tak, aby naozaj odštartoval tú dráhu, ako povedzme pred tými 20 rokmi odštartovala Čína. Dobre, pani, my sme sa teraz dostali do ďalekej budúcnosti. Vráťme sa naspäť do roku 2016 a povedzme si, aké podmienky vlastne musel juan splniť, aby sa stal teda 5. svetovou rezervnou menou, pán Drahocký. Tak primárně je to právě o té volné směnitelnosti, o které se dá zatím pochybovat, ale dá se předpokládat, že v průběhu času se ty parametry budou zlepšovat, že bude skutečně i mezinárodními bankami a potom se to dostane k nám, ke koncovým uživatelům, ta možnost vlastně vyměnit naše euro za juany a fyzicky mít třeba účet v juanech. Takže primárně je to ta volná směnitelnost. Druhá věc je nějaký volný pohyb kapitálu. A tam si dovolím mít trošku otazník, co se týče ze strany čínských regulačních úřadů, protože oni by měli umožnit svým lidem volně cestovat se svým kapitálem do zahraničí. A tam jsem k tomu trošku skeptický a myslím si, že tam se to bude skutečně ta laťka popouštět jakoby velmi volně, ale primárně se domnívám, že to skutečně bylo vyhovění tomu politickému tlaku, že tady vyrostla druhá největší světová ekonomika a není tady součástí tohoto koše, takže to bylo primárně spíš jakoby politická vůle zařadit, zohlednit a
osobně, kdyby si mohl vsadit, tak při dalším, řekněme, přeškatulkování nebo přenesení vah, tak právě yuan příště bude brát podíl na úkor amerického dolaru v rámci toho koše. Tak to je zaujímavé. Ešte jedna otázka k tomu voľnému cestovaniu kapitálu. Teraz to už bude inak? Podľa vás? Mělo by to být podle těch závazků čínské strany. Uvidíme, jaká bude realita. Čína pořád není ještě úplně otevřená demokracie, je tam do toho poměrně daleko, ale pro nás jakoby potenciální partnery čínských spotřebitelů to může být jedině dobrá zpráva. To znamená, měly by se otvírat, uvolňovat postupně limity a čím dál více lidí by mělo mít možnost cestovat sem, utrácet tady peníze minimálně jako turisté. A hovoríme tu aj o investíciách, teda že bude viacej investícií do iných krajín sveta? Tak, investice určitě vidíme. Mě co docela zaráží na těch investicích, protože já bych ty investice rozdělil. Zatím vidíme investice de facto státní, nebo nějaké státní agentury investují. A upřímně řečeno, já to vnímám jakoby velmi strategické nákupy, protože když vemu jenom několik posledních týdnů zpátky, tak to byla akvizice řeckého přístavu Pireus, koupili největší australský přístav, kupují se aerolinky, cestovní kanceláře, to znamená, to všechno je připravováno vlastně na mobilitu materiálu, zboží, lidí, služeb. Já si myslím, zatím to je ten strategický pohled, teď si myslím, že přijde ta druhá vlna po tomhletom a to bude, že fyzické osoby budou chodit nebo cestovat do zemí a oni sami fyzicky budou investovat. Zatím to dělali státní instituce. Pán Balaš, môžete doplniť, ktoré kritéria musel ešte yuan splniť, aby sa dostal do tohto klubu svetových najdôležitejších mien? No veľmi stručne tie kritériá sú 4 a yuan z nich spĺňa tak 2,5. To prvé kritérium je, že keď chcete mať silnú menu, musíte mať obrovskú ekonomiku, čo myslím, že v prípade Číny nie je problém. Druhá podmienka je, že musíte mať silnú centrálnu banku a stabilné inštitúcie, ktoré istým spôsobom zaručujú stabilitu tej meny. Čo myslím si, že v Číne tiež nie je problém, pretože Čína je najväčším držiteľom amerických vládnych pokladničných poukážok, tie vlastne získava z prebytkov v zahraničnom obchode a v podstate si môže spraviť taký kurz yuan voči doláru, aký potrebuje. No a teraz sa dostávame k takým tým problematickejším záležitostiam. Tá tretia podmienka je, že musíte mať stabilný finančný systém. A tam v Číne sme videli, že nám popri tých oficiálnych štátnych bankách začal vznikať taký systém tieňového bankovníctva. Boli to také rôzne spoločnosti, tzv. Investičné fondy alebo nejaké správcovské spoločnosti kapitálu, ktoré ako keby neboli štátne, ale implicitne boli ručené štátom. Že keby sa s nimi niečo stalo, tak štát by ich musel zaplatiť. Čiže toto je taká veľká neznáma a hovorí sa, že aj keď ten oficiálny dlh Číny v pomere k HDP je povedzme nejakých 30-40%, tak v skutočnosti môže byť až povedzme 200, možno až 300%. Nikto to nevie presne odhadnúť. Čiže to je taká podmienka tej stability meny, že nikto nevie, čo sa stane s tým tieňovým bankovníctvom. No a tá štvrtá podmienka, to je to, čo hovoril pán Drahocký, že naozaj toho juanu je na svetových trhoch pomerne málo. A sú tam v podstate 3 dôvody. Jeden dôvod je ten, čo spomínal pán kolega, že áno, že sú tam určité také kontroly, pohyby kapitálu, že štát čínsky je veľmi opatrný s vyvážením kapitálu, ale sú preto aj objektívne dôvody. Keď chcete, aby sa vaša mena dostala zahraničia, tak v podstate musíte robiť dve veci. Musíte sa zadlžovať vo vlastnej mene, čo Čína nerobí, pretože má peňazí dosť. A keď emituje dlhopisy, emituje ich doma, v domácej mene. Alebo musíte mať obrovské deficity v zahraničnom obchode, tak ako majú Spojené štáty americké. Čo Čína opäť nemá. Čiže naozaj vidieť živý juan v zahraničí je pomerne vzácne. A keď si napríklad zoberieme ten podiel juanu na tých svetových devizových transakciách, tak on je 1,8%, kdežto dolár má 63%. Čiže preto si aj nemyslím, že tak rýchlo sa to zmení a že juan sa stane nejakou veľmi široko obchodovanou menou. To sa proste nedá spraviť za rok alebo za 2. Pán Drahocký, aký je váš názor? Souhlasím, že to nebude přes noc, ale de facto skutečně ten trend tam je a když se podíváme na velikost ekonomiky právě těch dalších zemí, jako je Británie v tuto chvíli nebo Japonsko, tak skutečně ten potenciál Číny s její ekonomikou. A když se dívám na statistiky, kdy za posledních 10 let vlastně HDP na hlavu, což je jeden z nejdůležitějších ukazatelů pro zahraniční investory, se více než zdvojnásobil za 10 let. A pořád je to zlomek toho, kde je Švýcarsko, kde je rozvinutá západní svět, tak skutečně ten další potenciál pro růst je obrovský. Ale když si vezmete, že více jak zdvojnásobili krát 1,4 miliardy lidí, to je fenomenální číslo a to je fenomenální objem kapitálu, který se dá do pohybu. A tohle to otvírá tu bránu. Ešte jedna otázka k tým kritériám. Vieme, že čínsky juan je aktuálne na dlhodobých minimách. Peking ho oslabuje, aby podporil ekonomiku.
Nie je to v protiklade s podmienkami na status rezervnej meny? Samozřejmě ideálem by bylo, aby ty měny byly co možná nejstabilnější, ale když se podíváme skutečně s rukou na srdci na ostatní měny, tak de facto více či méně měnové války se dějí. To znamená, všechny vlády pochopily, že nejsnažší způsob stimulace vlastní ekonomiky je pomocí oslabování vlastní měny a Čína tady v tom nebude výjimkou. Určitě se bude snažit dále oslabovat čínský juan. Pani, poďme sa teraz pozrieť na následky tohto kroku, tohto zaradenia juanu do toho koša svetových rezervných mien. Už sme tu čo to spomenuli, ale predsa len, čo tento krok znamená pre Čínu? Povedzme si to trochu konkrétnejšie, pán Baláš, či už z pohľadu sily jej meny, finančného trhu, úrokov. Skúsme nájsť ešte nejaké ďalšie následky, ktoré sme tu ešte nespomenuli. No, je to predovšetkým také politické uznanie významu Číny. Často sa hovorilo, že Čína je ekonomický obor a politický trpaslík. Viete, keď sa zakladal Medzinárodný menový fond v 40. rokoch, tak bola to ľudovo povedané organizácia len pre bielých. Že skutočne tie krajiny ako India, Čína a už vôbec nie Brazília alebo Indonézia tam nemali žiadne slovo. A z veľkej časti tieto pomery, že tam boli len vyspelé krajiny z Európy a USA, pretrvávali vlastne až do minulého týždňa, keď sa Čína stala okrem Japonska prvou neeurópskou krajinou, ktorá sa tam dostala. Čiže pre Čínu je to také politické víťazstvo, je to také uznanie politického vplyvu a samozrejme Čína bude mať aj väčšie rozhodovacie slovo v Medzinárodnom fonde. Teda bude môcť rozhodovať viacej o tom, komu sa budú dávať pôžičky z Medzinárodného fondu, a to najmä tým rozvojovým krajinám, za akých podmienok. Čiže bude môcť presadzovať ten svoj politický vplyv vo svete aj cez Medzinárodný menový fond. Čiže už nie len cez nejakú vlastnú vládu alebo vlastný parlament. Toto vidím ako to najdôležitejšie posolstvo z tej zmeny menového koša. Pán Drahocký, teraz z pohľadu ekonomického, nie je to aj o tom, že krajiny, povedzme európske, budú viac nakupovať juany, do istej miery sa tak vyrieši príliš vysoká koncentrácia domácich investorov na cenné papiere? Určitě z tohoto pohledu jakákoliv další alternativa na rozředění rizika, rozložení rizika určitě je na místě. A na jedné straně se mluví o Číně jako o jednom z největších potenciálních ekonomických rizik pro globální ekonomiku. Na druhou stranu je zase třeba si uvědomit jednu věc, jak pružné jsou které systémy. A západní demokracie, ať už jsou to Spojené státy nebo západní Evropa, kdyby měla v případě nějaké krize přijmout nějaké rozhodnutí, bude to trvat dny, týdny, možná i měsíce. Když to v Číně, pokud se staly nějaké takovéhle renonce v minulosti, tak jsme viděli, že díky tomu, že tam není demokracie, že pořád tam je vláda poměrně úzké komunity lidí, tak jsou schopni přijímat velmi rychle, velmi razantní řešení. To znamená, já si myslím, že i jakýkoliv sebemenší náznak nějakého zaškobrtnutí čínské ekonomiky bude velmi rychle eliminován vládou zatím při tomhletom nastavení. Takže ano, je to potenciálně obrovský problém, nicméně v porovnání se západním světem ten problém je podstatně lépe ředitelný, protože než tady se nějaké kongresy, senáty usnesou na tom, jaké můžou přijmout nápravná opatření, tak tam jsou de facto přes noc. Takže z toho pohledu si myslím, že pro západní investory skutečně, a pan Baláš to říká správně, 10-15 let minimálně je tady prostě aspoň na demografické bázi postavená další možnost, další pilíř nebo další noha stability pro světová portfolia a správu peněz. Takže určitě si myslím, že Juan svoji roli mít bude. Pán Drahocký, vy ste použili slovné spojenie Čína môže byť rizikom pre globálnu ekonomiku. Pozrieme sa na toto trochu konkrétnejšie, keďže pamätáme si začiatok tohto roka. Akciové trhy po celom svete zamierili do červených čísiel, keďže bol strach zo spomalujúceho sa rastu Číny. Tak kde je Čína teraz, pán Baláš? No, Čína urobila nesmierny pokrok a vždy, keď idem do Číny a sa stade vrátim, tak vždy musím zavrieť ústa, že keď vidím, čo všetko som tam videl. Stále vidím nové vysokorýchlostné vláky, nové tisícky kilometrov diaľnic, obrovské mrakodrapy, celé mestá. Čiže to je niečo, čo svetová história možno nepozná, aby sa tak obrovská krajina v tak relatívnom čase transformovala na modernú, dynamickú, industriálnu ekonomiku. Takýto rast samozrejme prináša aj problémy, pretože je veľmi rýchly. Aj v samotnej tej čínskej ekonomike vznikajú obrovské nerovnováhy. Či už napríklad na tej regionálnej bázi máme veľmi vyvinuté pobrežie a veľmi chudobné vnútrozemie. Takisto napríklad máme veľký rozdiel medzi severom a juhom, ale začínajú sa prejavovať aj určité sociálne, ekonomické a demografické rizika. Nesmieme zabúdať, že Čína napríklad ešte stále nemá také základné veci, ako je univerzálny zdravotný alebo penzijný systém. Je nepochybné, že raz si to budú čínsky občania žiadať a tie vládnúce elity im ho budú musieť dať. Lenže vybudovať ten systém pre 1,4 miliardy ľudí nebude zadarmo. Potom, keď už budú mať ľudia ten svoj penzijný systém, potom samozrejme budú donútení aj menej sporiť,
A samozrejme bude tým pádom aj ďaleko menej kapitálu pre investície v zahraničí. Čiže istým spôsobom tá Čína bude replikovať drahu Japonska. Čiže toto vidím ako také najväčšie nebezpečenstvo pre svetovú ekonomiku, ale to je naozaj v horizonte možno 15-20 rokov. Súčasne si myslím, že v najbližších tých 10-15 rokov ešte čaká Čínu veľký a dynamický ekonomický rast. Pán Rahocký, ešte tu jedna otvorená otázka. To je, ako niektorí odborníci hovoria, vysoký dlh Číny. Tak povedzme si aj o tom niečo viac. Relativně. Já bych řekl relativně, a to je odpověď na všechno. Vůči té ekonomice a vůči potenciálu obával bych se těchto úrovní dluhu, pokud bychom se bavili o, řekněme, právě tom HDP na hlavu někde v úrovni Spojených států, Švýcarska nebo Německa. Ale přitom, jaký potenciál má ještě před sebou, tak tohle ten dluh mě v zásadě až tak moc nevzrušuje, protože tam skutečně je obrovský fundamentální potenciál, až ta vlastní populace začne spotřebovávat na úrovni našeho standardu, až budeme mít 2, 3 auta, 4 televize v domě, až tohle to bude v Číně, tak skutečně nebudeme řešit touto otázku. A upřímně řečeno, i když se to za těch 10-15 let stane, že pomalinku čínská ekonomika začne zpomalovat, začne se sunsetovat, nastoupí indická ekonomika nebo Afrika. To je další obrovský potenciál pro růst, ale to si myslím, že tam se skutečně ty žezla předají. Já si myslím, že pro Evropu v tuto chvíli je důležité sledovat Japonsko, protože to je de facto, to je předzvěst toho, co čeká západní Evropu, protože je to dáno demografií a mnoha dalšími faktory. Je možné, že Čína za 15-20 let ze stejných důvodů demografických bude replikovat ten model a potom uvidíme, jestli už to Japonsko se mu podařilo z toho nějakým způsobem dostat ven a Evropě. Ale určitě se zase objeví nějaký nová alternativa pro investice. V tuto chvíli asi absolutně číslo 1 z pohledu ano, vysoké dynamiky, s určitým skrytým vysokým rizikem je Čína, pak to bude pravděpodobně asi Indie, tam je dalších 1,3 miliardy lidí. Nech sa páči, Pavel, až chcete reagovať? Trošku reagovať, by som si dovolil doplniť pána Drahockého v zmysle toho dlhu. Áno, ten dlh, aspoň ten oficiálny dlh, keď teda pominieme to tieňové bankovníctvo, zatiaľ je veľmi nízky a skutočne západná Európa alebo Spojené štáty môžu len snívať o takej nízkej úrovne dlhu. Buďme konkrétnejší, aký je v súčasnosti? Záleží na tom, či tam zahrnutie len teda dlh centrálnej vlády alebo aj tých lokálnych vlád a regionálnych vlád, pretože tí majú veľké právomoci, čiže tie odhady sa pohybujú od 40 do 70%. Hej, a ťažko povedať, že čo je skutočnosť a viete, čo sú len nejaké prepočty čínskych štatistikov. Ale každý región sveta je niečím odlišný a takou špecifikou východnej Ázie je to, že veľmi nerada sa zadlžuje vonku. Keď si zoberiete, hádam, najväčší dlh na svete má Japonsko, to má dlh teraz 240 či 250% HDP, to skutočne môžeme odhadovať, ale možno 95% dlhu je doma, emitovaných doma a dlžia japonskí investori. Takisto Čína bude sa musieť zadlžovať, najmä keď bude chcieť vybudovať ten penzijný systém, čo bude nesmierne nákladné. Ale nemyslím si, že ona potom bude emitovať tie dlhopisy v zahraničí a tak získavať kapitál. Čiže preto si aj myslím, že to rozšírenie čínskeho juanu zďaleka nebude také, ako rozšírenie povedzme amerického doláru alebo eura, pretože dolár alebo euro sú meny, ktoré môžete kúpiť v zahraničí kdekoľvek. Kdežto ten juan bude stále podľa môjho názoru relatívne vzácny. Páni, to už bola moja posledná otázka. Čas na náš rozhovor v tejto chvíli vypršal. Obidvom vám ďakujem za veľmi zaujímavú a konštruktívnu diskusiu. Pán Balaš, prajem ešte príjemný zvyšok večera. Príjemný zvyšok dňa prajem. A takisto vám, pán Drahocký. Vám krásny večer i divákům.